Ahojte, zdravím vás z Dudiniec, z najmenšieho a najslnečnejšieho mesta na celom Slovensku. No a každý, kto sa zaujíma o túto lokalitu, vie, že pozemkov tu máme ako šafránu, no a novostavbu by ste hľadali asi márne. No a práve preto som si pre vás pripravil ponuku hneď 2 rodinných domov, ktoré sa môžu stať vašim domovom už túto jeseň. 110 m2, 3 spálne, 2 kúpeľky a obrovská obývačka s kuchyňou a priamym výstupom na terasu. Toto všetko dokončené v štádiu holodom s kompletnými technickými úpravami, terénnymi úpravami a technickou miestnosťou, pripravené na odovzdanie už túto jeseň. V týchto miestach sa bude nachádzať živý plot, oddeľujúci jednotlivé rodinné domy. No a okolo celého pozemku bude realizovaná výsadzba stromov a zelenie, ktorá zabezpečí to, aby noví majitelia mali na svojich pozemkoch absolútne súkromie. Čo zostáva na vás, je vybrať si nábytok, vybrať si kuchyňu a vybrať si podľa vášho vkusu podlahy a obklady, ktoré dokončí zhotoviteľ už v cene nehnuteľnosti.